Dnes sa opäť stretávame už na 5. ročníku realizácie slávnosti Maja lesu. Vítaj! Kto povedal, že staroba má byť smutná? V našich zariadeniach arcidiecéznej Charity Košice sú dni plné radosti, hudby a spolupatričnosti. Presne tak, ako v dome pokojnej staroby vo Veľkom Šariši, kde každý deň prináša krásne chvíle, úsmevy a ľudskú blízkosť. Hovorím, že ste krasavica. Svívoj! 135 rokov, ale neurobím už 135 rokov. A teraz pozráme veľkým potleskom ženskú speváckú skupinu Zenovčanka. Keďže detičky tak krásne vystupovali, my máme pripravené pre ne krásne darčeky, hračky. Máte sa na čo tešiť. Ďakujem.